Mum. Tu nájdeš inštruktáž, ako sa dostaneš do svojho tohto. Ako si pozrieš seriál. Do okna hore musíš napísať stránku www a nemusíš ani www, či dávaš upctv.sk a klikneš Enter. Mne to tam už vidíš, už samo mi tam naskakuje, možno aj tebe naskočí automaticky, keď si tam prihlásená. Dáš Enter. A teraz ti otvorí stránku. Toto je stránka UPC. Vpravo hore, tu vidíš, máš také, že prihlásiť tam, áno. Čiže na to treba kliknúť s myškou, kliknúť na slovo prihlásiť. A otvorí sa ti takýto špeciálne okienko, kde máš preskočiť prihlásenie, bla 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 a máš tam užívateľské meno a heslo. A tu môžeš dať aj také, vidíš, tu si môžeš škrtnúť, máš takú fajku. Zostať prihlásenie, to si môžeš zaškrtnúť a potom by ti to už malo heslo do budúcna pamätať, ideálne. Užívateľské meno je vo formáte, to je moja e-mailová adresa mikulas.hodovanec@gmail.com. Čiže píšeme užívateľské meno mikulas.hodovanec, dáme zavináč, nie takto, pravý alt a v, dáme zavináč, gmail.com. A keď to máme, ideme písať heslo. Ale heslo ty keď píšeš, tak ti ukazuje len také bodky, že nevidíš heslo. Preto je dôležité, keď, aby sa nepomýlila, tu máš také očko preškrtnuté, áno. Klikneš na očko a preškrtnuté oko sa zrazu je nepreškrtnutým. Áno, pôvodne bolo preškrtnuté a teraz, keď na ňo klikneš, je nepreškrtnuté. A teraz píšeš heslo. A heslo tým pádom, že si preškrtla, sa ti ukáže. Čiže heslo je 15, 15, november, ale s veľkým R na konci. Posledné písmeno je veľké, inak všetko malé. 15 november, veľké R na konci, 1907. Je to vlastne dátum 15. november 1907, kde R je veľké. Dáš 1097 a dáš Enter. A už vidíš, že si prihlásená. Áno, že si prihlásená. A teraz, keď chceš pozerať aktuálne, to, čo ide v telke aktuálne, tak to je ľahké. To klikneš na TV. Takže aj keď chceš nájsť Capri, tak aj vtedy ideš, tu sme boli pred chvíľkou pôvodne, áno, tu si bola po prihlásení, klikneš na TV, to je že televízia, a tu máš hore živé vysielanie, toto ide aktuálne, hej, na jednotke ide Don Mateo práve, na Markíze ide susedské prípady a tak ďalej a takto môžeš ísť do blúdu pozerať. Ale ty si chcela pozrieť ten archív, to Capri z 25. júna, zo štvrtku, čiže pôjdeš do TV sprievodca. Si na živé vysielanie, dáš toto, tu klikneš na TV sprievodca teraz. A tu hore sa ti objaví, že čo práve ide. Hej, tu vidíš, že ide Don Mateo, to je status, že povedzme Don Mateo začalo 14.45 a už to toľko bolo, proste ubehlo, bla bla bla. Dobre. Dáš si, tu máš dnešný dátum. Dáš si, musíš ísť takto hore. Tu by malo byť nejaké, že ako sa posúvať hore, ja mám dotykovú klávesnicu, ale malo by byť aj tak, že chytíš, áno, dobre. Čiže povedzme, keď si tu na dnešku, tak len klikneš a ideš hore dole. Dobre. Čiže dáš si 25. júl tu a klikneš na 25. júl a v momente ti načíta 25. júla a zhruba sme stále v tom istom časovom rozpätí. Teraz je 15.04, čiže čo šlo 25. júla medzi 14. a 16. A tu máš šipku doľava, ktorou môžeš ísť na skôr. A tu máš šipku doprava, ktorou môžeš ísť na neskôr. A tu vidíme, že tu o 12.30 začínalo Capri. Na to Capri, keď klikneš, sa ti otvorí tu také okienko, máš štvrtok 25. júla, epizóda 18, ale to je asi nejaká už séria druhá, nejaký ďalší diel. Išlo to štvrtok 25. júla 12.25 a tu dáš, že sledovať. Áno, klikneš na sledovať, a malo by ti... Dobre, ja vypnem zvuk. Vypol som zvuk Capri, ale Capri začína. Túto dole to môže aj pretočiť, hej, že môžeš ísť ďalej, povedzme. Tu si všimneš, tu ide ten seriál teraz. A pre teba ešte tu máš hore také, úplne to vpravo hore, lebo teraz máš obraz taký znížený, áno, a keď na to klikneš, tak si obraz pekne natočí na celú obrazovku. A môžeš pozerať. A potom to len zavrieš, alebo
klikneš na klávesnici úplne hore vľavo, máš tento tu posledný hore vľavo je ESC, na toto klikneš, alebo môžeš kliknúť aj na toto tu naspäť a sa ti ten obraz zavrie a tu máš šipku, môžeš z toho ísť preč a tu zase si vyberieš iný dátum, povedzme čo šlo v nedeľu a tu máš všetky programy a len šipkami len ideš dole potom, že ako by sa dostala, keď ideš. Aj môj notebook, aj tvoj notebook sú dotykové, to znamená, že sa chytíš displeja a môžeš ísť hore dole. Čiže ak by ti šipka nefungovala, že si na tom archíve, ale tento nevieš nastaviť povedzme z dnešného datumu na 25. júl, tak na to klikni prstom a takto to len potiahni hore dole, áno? Mal by byť aj tvoj notebook dotykový, čiže si prstom vyberieš 25. júl a si posúvaš aj doľava doprava. Takto by to malo fungovať a môžeš si povedať všetky kanály, tu máš aj nejaké, neviem, také, čo ani nepoznám. Toto by malo byť v poriadku, ak ti niečo nepôjde, tak si dáme vedieť. A potom, keď nechceš pozerať TV z prievodcu, že je z archívu, ale chceš vidieť, čo ide aktuálne, klikneš na živé vysielanie a tu si pozráš, čo ide aktuálne v tejto chvíli na všetkých staniciach. Verím, že to pomohlo. Papa, boskávame.